Počkaj, Ferinko, Ferinko. Čo je? Ale ty by si si mal dávať pozor, aby tie fotečky náhodou nevidela tá kamoška, ktorá bola u mňa v krčme. Tá, čo ti telefonovala, vieš? Nie. To ti je moja kamarátka, bývala takáto krásna modelečka. Aha. A čo sa pýtala? No, pýtala sa, že kto si, a povedala, že on má taký velice mužný hlas v tom telefóne. No, to má. A že čo robíš? Áno, to má. Tak Minka napadlo, že by mohol pre teba, lebo ťa velice, jak sa hovorí, ľúbim, že by som vám urobil v Café Bar Riviera také intimné, romantické, jak sa hovorí, posedenie. Minko, to by si pre mňa urobil, to by si urobil. Samozrejme. Miňo! Len mám taký problémiček, že keď chcem, aby ste mali akože intim, čo aby ste boli sami, aby to bolo také romantické. No tak ja musím krčmu zavrieť a s tým sú spojené isté náklady. Koľko? 200 eur na 3 hodiny. 400! Vieš, pretože ja tie obedy musím zrušiť a tým pádom by som mal veľkú takú útratu. Minko, ale to už asi nezvládne. 300 eur nech nežerem. Rozumieš? 300 eur, no a tie obedy jednoducho nezruším. Super!